Som sa narodil predčasne s detskou mozgovou obrnou, ľahká forma. Som si zo začiatku neuvedomoval, že to je nejaká proste váda. Mne to prišlo normálne chodiť proste tak, ako som chodil. A uvedomil som si to až potom vo vyššom veku, že niečo asi není v poriadku a ľudia na mňa pozerajú inak. Ovplyvňovalo to aj iné aspekty mojho života, moju proste psychiku celkovo. Žiaľ, potom sa mi stali tieto ostatné zdravotné problémy, čo to začalo s tým pneumotoraxom vlastne, spontánnym, čo som iba sedel doma a z ničoho nič zrazu ma na hrudníku začalo boleť a zrazu som mal spontánny pneumotorax, to je vlastne vzduch medzi pľúcami. Ako čas išiel ďalej, zase sa mi stali ďalšie úrazy, zlomenina stehennej kosti a potom sa mi takisto stala ďalšia zlomenina na pravej strane, takisto krčok stehennej kosti. Najhorším zranením vlastne, čo sa mi stalo, bolo odlúpenie sietnice, po ktorom som na chvíľu oslepol. Po operácii mi doktori povedali, aby som už svoje telo ďalej nikdy fyzicky nezaťažoval. Boli otázky v hlave, prečo ja, prečo sa toto stalo mne, prečo zase tieto veci všetky sa musia mne diať. Je to proste také unikátne zdravotné problémy. A toto bol ten práve zlom, že som musel vlastne prijať celý tento stav. Najprv si uvedomiť, že aha, mne sa stala detská mozgová obrna, neodíde to samo, musím s tým ja osobne niečo robiť. A toto ma nakoplo k tomu, že som vlastne hľadal nejaký spôsob, ako sa zmeniť a našiel som Functional Patterns. Našiel som v tom zmysel, povedzme, aj existovať a že mi to reálne pomáha môjmu telu a nemusím sa oddávať nejakým negatívnym myšlienkam, lebo viem, že to, čo robím, je to práve a že viem, že to neprestanem robiť. Zmeny bádam na sebe je, že držanie tela lepšie, chôdza lepšia, všetko je teraz ako keby v lepších kolajach a celkovo sa to telo dáva do lepšieho postavenia a formy. Dalo mi to proste do života veľmi veľa a som dokázal prekonať to negatívne. Nech sa mi stalo hocičo, stále mi život hádzal polena pod nohy a začal som cvičiť Functional Patterns a zrazu si človek pri tom uvedomil, že toto, čo ti reálne pomáha, vidíš tie výsledky a keď to človek prekoná, dá mu to strašnú silu ďalej pokračovať. Ja som spočiatku chcel dokázať ostatným niečo, ale teraz si dokazujem sám sebe vec, že je to práve pre mňa.